som architekt ekodomov Martin Pribila a pri svojej práci nerobím kompromisy. Nerobte ich ani vy a šetrite tam, kde to má zmysel. Začnite si vyrábať vlastnú elektrinu zo slnka s fotovoltaikou od ZSE a vytvorte domov šetrný k prírode aj k vašej peňaženke. Teraz aj s virtuálnou batériou a s garanciou objemu vyrobenej elektriny. Viac na zse.sk.